S médiami môžu deti pracovať aktívne, keď ťukajú do smartfónov a do tabletov, alebo môžu byť v pôsobení médií vystavené pasívne. A to je pozeranie televízoru, počúvanie hudby alebo nahrávok. Pasívny kontakt s obrazovkou môže byť pri tom, keď deti pozerajú do obrazovky, rozprávky na televízore, ale veľmi často sa v domácnostiach stáva, že obrazovka je pustená v pozadí, alebo hudba je pustená v pozadí. Dnes vieme, že takéto médium, obrazovka, alebo aj len hudba pustená v pozadí narúša vývoj pozornosti malých detí. Média na pozadí spôsobujú aj oneskorenie vývinu reči a komunikačných zručností a schopností dieťaťa. Prečo kladieme dieťa pred televízor, alebo prečo zapíname hudbu alebo televízor do pozadia? Veľmi často nechceme, aby sa dieťa nudilo. Chceme dieťaťu vyplniť priestor až do poslednej minúty predtým, ako ide spať. Bránime všemožne dieťaťu sa nudiť. Ale nuda je úplne kľúčová pre vývoj detského mozgu a pre zdravý vývoj detskej duše. Počas momentov a chvíľ, kedy sa nudia, vzniká totiž priestor pre detskú tvorivosť. Vtedy sa rozvíja detská fantázia. Vtedy deti vymýšľajú, začínajú vymýšľať, tvoriť príbehy, začínajú vymýšľať postavy, začínajú sa do týchto postav vžívať, začínajú sa na ne hrať. A tento rozvoj fantázie je veľmi dôležitý pre kreativitu, čiže detskú tvorivosť a vôbec pre vývin duševných aj rozumových schopností v budúcnosti.